Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. Movie Night s Katkou. Socializmus sa vracia vo vlnách. Jiří Mádl natočil jeden z najdôležitejších filmov dnešnej doby. Volá sa Vlny a už teraz ho nájdete v našich kinách. Ja som si ho dala rovno v premiére a poviem vám, už dávno som u nás nič tak dobre nevidela. Film nás prenáša do čias socializmu a nekompromisne nám pripomína, ako sme sa v tej dobe naozaj mali. Sledujeme príbeh Tomáša, ktorý sa po smrti rodičov snaží zo všetkých síl postarať o svojho neplnoletého brata. Bojovať musí nielen sám so sebou, ale aj s režimom. Stáva sa súčasťou vtedajšieho československého rozhlasu, ktorý do poslednej minúty aj po príchode ruských vojsk na naše územie bojoval o zachovanie slobody slova a slobody každého jedného z nás. Jiří Mádl nám týmto filmom pripomína, že hrdinami môžeme byť naozaj všetci. Tento mrazivý príbeh na festivale v Karlových Varoch získal veľmi zaslúžene divácku cenu a 5-minútový standing ovation. Fantastický scenár, fantastické herecké výkony a fantasticky uchopená téma, ktorá je nám žiaľ v dnešnej dobe opäť až príliš blízko. História má tendenciu sa opakovať a preto je strašne nebezpečné na ňu zabúdať. Vďaka tejto novinke sa vám ale zarie pod kožu a vidieť by sme ju mali povinne všetci. Dobré odpoledne, milí posluchači, na vlnách Československého rozhlasu vás vítá Milan Vajner. Bojujeme za svobodu slova. Jako vy. Ďalšie potešenie pre fanúšikov thrillerov. Meno M. Night Shyamalan si hádam nemusíme predstavovať. Šiestý zmysel, znamenia, vyvolený, osada a tak ďalej a tak ďalej. Všetky tieto filmové skvosty uzreli svetlo sveta práve vďaka jeho talentu. Teraz prichádza s ďalšou zaujímavou mysterióznou novinkou. Volá sa Trap, teda pasca, a tou je obrovský koncert svetoznámej speváčky, na ktorom sa polícia chystá dolapiť krvilačného vraha. To ale samozrejme netuší hlavný hrdina príbehu, ktorý na tento koncert zoberie svoju dospievajúcu dcéru. A ako to už pri filmoch tohto režisera býva, nič nikdy nie je úplne tak, ako sa zdá. He's gonna be here today, so they set up a trap for him. There's no way to get out of here. Dáme si aj rýchlu infoprestrelku. Úspešná Marvelovská novinka láme rekordy. Deadpool a Wolverine prekonávajú v počtoch návštevníkov kín aj tie najoptimistickejšie očakávania. Zapísali sa dokonca aj do Guinnessovej knihy rekordov, a to za rekordný počet pozretí filmového traileru za 24 hodín. Bolo ich viac ako 365 miliónov. Wow! Návrat do sveta Marvelu slavnostne oznámil aj nový držiteľ Oscara Robert Downey Jr. Trochu ma pichlo pri srdci, keď som zistila, že sa nevráti ako môj obľúbený Tony Stark, ale zasa najnovšie sa zhostí úlohy obávaného záporáka s kovovou maskou, doktora Dooma vo Fantastickej štvorke. A povedzme si otvorene, Downey Jr. ako záporák, to bude jedna mňamka. Zo sveta filmov a seriálov by na dnes hádam aj stačilo, nemajte ale boja, o týždeň som tu znova. S takýmto krivým rímom sa s vami lúčim, ak by ste ale boli hamižní, viac tipov, čo pozerať nájdete v predchádzajúcich častiach Movie Night na našich sociálnych sieťach a vašich podcastových apkách. Bye bye! Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. To najnovšie zo sveta filmov a seriálov exkluzívne od našej Katky. Iba v dobrej show, iba v dobrom rádiu. Pre viac sirovej omáčky a informácií klikaj aj na dobreradio.sk.